Môj výlet do Korei nezačal úplne rúžovo, ale po príchode kamarátov sa to raz vylepšilo. Idem pustiť našu klímu, ktorá vyzerá ako najväčší reproduktor na svete. Na nejaký klasický 7-Eleven, inak tento sandwich a banánové mliečko musíte ochutnať a naše prvé kroky viedli na Hongdae, čo je univerzitná časť mesta, kde to žije najmä večer a nájdete tu veľmi veľa podnikov, obchodníkov a samozrejme svetielok. Po výdatom daždi a oddychu sme sa vydali na Hongdae aj večer. Nakúpili sme prvú korejskú kozmetiku, videli mega veľa cute vecí a samozrejme aj nejakých Hongdae guys. Neviem prečo za oknom je ďalšie okno. A ďalší deň sme tiež zasvetili nákupom, ale tentokrát v časti Seongsu-dong. Malo by ísť o menej turistickú nákupnú štvrť, kde bolo veľmi veľa obchodov, že som chcela vykúpiť takmer všetko. Ste na nejakých random sponiek. Odveci s otcom. Naše náhrdelníky a určite aj ďalšie štipce. Pingpongovú raketu. Ty si môžeš kúpiť žabu a tu ju obliecť. Počkajme a zdrhníme. Pokračovali sme k Lotte World Tower, ktoré je najvyššou budovou v Soule a zároveň aj v Južnej Kórei a tento deň sme zakončili v tajnom bare, ktorý mal fakt tajný vchod a odporúčam si ho uložiť na mape. A ako pokračoval náš výlet v Soule, uvidíš v ďalšom videu. Zaujímavý vzhľad reštaurácie.